Čau, bavia ťa moje videá? No, tak daj odber a vidíme sa tu zas. Takže Však ale veď šavarma. kúkajte i po kamerách, aj všetko. No dobré, veď ja chcem kamery, vy to robte. Veď choďte ho pozrieť aj von, choďte ho von pozrieť. Ale ty nemôžeš ísť von. Ty môžeš Prečo? von. Veď my sme vtedy furt chodili von. No, Neviem, to sa nemá chodiť von. Môžeš A Hana furt robiť chodila von aj von. ja kocúru. som chodil von, Hanna bola dosratá. No môžete. Nechcem byť na kamerách. Ja chcem, ja som bol minulý aj. Ale môžete ho obslužiť normálne. Však ho Ale nejaký obsluhujem. šik moje. Aký šik mi je. Páne, ste v poriadku? Vidím tam také kruhy pod očami. Nejaký krémik, korejská kozmetika, nechcete? On asi bol v pohode, ale nevyzeral. A viete tie pravidlá na spamäť? Fú, nie, ale však asi sme moc nezmenili odvtedy, nie? Ale ja si ich nepamätám, ako inak poznám ich. Aha, tak No však, tu sú nejakí oni všelijakí. ale neviem, čo je ten... Nie, ona tancuje. Neobsluhujú. Tak ale nech zaplatí aspoň. Tancuje. Hej, daj No. si noc. Ale tam je. Už zaplatila. A daj si nočné. Už tam není? Nie. Nie. Jingle bell, jingle bell. Zarobené, nevydané, kam ušetrili sme. Pohoda. Ale to je chyba, nie? Máš pocit, že by to Nie. bola chyba? Však nám pribudlo. Á, to ne, fiškus. A ja si idem si... Crazy. Ten je Je to pohoda. dobré na kamerách? Pohodka. Ešte ho neobsluhujte, veď vydržte. Akože vyzerá pohode, ale on tiež tak nejako divno stojí. Tak si Oni sú tu strelil všetci si takí niečo. pozeraví. Kámo, však, a čo sa čuduješ, však ona, robíme v kebabe pred jantárom. Emilia, ťahaj. To som není ja. Vidíš, ho vystrelo. A čo to bolo s tou telkou? A to som nechcel spraviť, to bolo milé. Ty si vydrž, boha, veď už to robím. Rule 5. If a thick fog appears, do not go outside under any circumstances. And lastly, only serve accoutrements if you are certain they are human. Welcome. Congratulations. You've finally been accepted for the night shift at the roadside shawarma stand. The shift usually... Ja som si kúkal pravidlá. On chce dve, bože. Congratulations. You've finally been accepted for the night shift at the roadside shawarma stand. The shift usually goes... Niečo sa mi tu nezdá. Sometimes you must strictly follow certain rules to keep everything in order. Rule 1. If a visitor with a wide smile comes in, Môžem to vypnúť? in Nie. return, he will give you a dam. Ale ja to viem na spamäť, tie Place it pravidlá. under the counter and Tak ich never open. povedz. Rule 2. Every Friday. Ja ich neviem, ale viem. Každý piatok príde ona, dodávka, keď sa Čavo bude usmievať od ducha a No uchu, to tak viem. mu dávame iba sodu. If they notice you looking, you will definitely fail the inspection. Potom je aj taký listok, If tam you musíme move, len the pod meat stôl on the spit dať. begin to pulse and moan. Immediately To nám turn dá, off keď the mu dáme fire sodu s in tým the kitchen. úsmevom. A keď ti niekto chce akože ponúknuť šušeň, tak ho nejedz. Rule 4. Čo, If a kurva? faceless man approaches, Šušeň. serve him. Under no circumstances. Dobre, to je jedno. Už je tu niekto nový? Došla. Je to s veľkými ceckami. Tak ale na tých kamerách fakt sú obrovské, no že vyskočia z hrudníku za chvíľu. Ježišmaria. Je v pohode, nie? Hej, je. Hej, ale stále má veľké cecky a nie je náhodou bossa. Aha, tu je Mila, za chvíľa závidím. na Mones. Čo? Že už vylieza pri tej chladničke, čavo. Tak sme chybu spravili. Však veď to vtedy na začiatku. A Čo Čo som za Lebo typka som zavrel, spravila? lebo som zatváral to okno, aby odišla tá chudera. Ale neviem, Môžeš pozri sa na jej povedať. nohy. Čo s nohami, však má topánky normálne. Ja tam nevidím topánky. Ale ty čo, nevidíš? Kam, ale neviem ako nos.
Ne, čo robí? Ježiš! Počkaj, ja sa Ale chcem to plakať. si máme obslúžiť. Ale veď on sa tam Šibe len ti? tak zjavil. Nie, neobsluhuj. Šibe Tak ti nech aspoň od... zaplatí. Okamžite zatvorte Vypni ho, dvere. Emilia, hrabe ti. On je v pohode. No Není v jasné, pohode, však není v nevidíš, pohode, ako nevidíš vyzerá. ho. Máme divných ľudí obsluhovať. A on má také špicaté cecky. A ešte kúkam Emilia. akorát. Také mužné. No však ešte aj chodiak obzrúda. A on ide dozadu. Tu dozadu. No však na kamerách sa kúkni, on je vzadu. Hrábe sa v smetiaku. To fakt. Hej. Vyjebal nám kameru. Vidím. Ale na nočnom to je stále A vidieť. uteká niekam. A už je predu zase. Hej, hej. Čo odišiel? Odišiel. Dočertaj Aj s takýmito. svetla nám. A ty si ho chcel obsluhovať, no jasné. Svetlo nám vyjebal. Všetko nám vyjebal. A čo teraz? Fix the train. Tymolka, nevieš, ako máme svetla opraviť? Musím to niečo fixovať. Nič, ideme po tme. Počkaj, ja to vybavím. Však ti to tam píše. Ja už to opravujem, chalani, nemusíte. Bo ale keby mi tu nebeháte. Ja som fixol oné, smeťák. Aha, Som to opravila. tancujúci typek. Poďme tancovať s ním. Na čo zatváraš? On iba skočil cez okno ku nám. To si nevidela? Nie. On na mňa skočil Aha. cez to výdajné okienko. Tak ale na čo Na zatváraš? čo zatváraš? Lebo ja ho nechcem. A on už tu není. Tak ale už tam nie je, či tak. Čak už mi Nie. dal jumpscare. A veď tu Tento už v pohode. bol. Ale keď tu Aj už na bol, tak to kamerách, nie je v tak? pohode. Ale čo by nebol. No len si chce dať duplu. To ja som Pozrite ani... ste aj zadné kamery. Ja som ani nečudujem. Ja sa tu som nekúkal. úprimne. No. Ale však tam nič není. Chill. Prečo tam ten tancuje? Kto tam tancuje? Kde kto tancuje? Nikto tam On tam stále netancuje, jasno nevie, tancuje. Ale tam Čo? nikoho nevidím tancovať. Ale nie, tam vidím one. Na si za mňa píšu, zastávka naľavo, tak tam oči svietia. Tá zastávka pred nami v A ja ľavom mám v rohu. strede cesty typka, on tancuje. No tak ten na mňa skočil. Tebe sa to asi No tak ja ho tam buglo. stále vidím. Tak aj na teba skočí za chvíľu. Emila, pozri sa hen tam. Jak je tá zastávka pred nami, tak naľavo od neho sú také dve oči svietia. V A ľavom už Tam, rohu. nevyskočí. tam dole? V ľavom rohu, no. Však to je mačka. To fakt? Oh shit. Prečo si No to prečo? zavrela? Však Čavo iba hodil po nás tú šavarmu. Oh. Kamu, myslíš, že ho môžem zobrať? Že by sme ju dali druhému? Treba to upratať, nie? No jasné. Ale nezatvárajte dve dvere. Však Hej! Ja tu mám dole, že skip tutorial. To čo je? A ja to tam mám. Neviem, jak to mám kliknúť. ja ale- nie. Však Dajte si taký mod, taký I'm not a human. Toto je zlé, ale nech aspoň zaplatí. Prečo by to malo byť zle? Však lebo... No, lebo nevidel píše si, jak Edwin. vypráva. Nie, ja som na kamere. A zaplatil už? Ešte máš kúkať aj chat, však pozri, jak vypráva. A čo ty vieš, možno mu zle nalepili protézu opačne. On za to nemôže. Ja mám pocit, že ho zarazilo auto práve. No. Prečo mám všetko krvavé? Už je dva oné, von. Nedívajte sa na ten oný. Na tú švarmu. My sme nekúkali čas, nie? Nie, to je ten typek, no. To tam není, poďte dontra. Ja som umrel. Ale ja som tiež umrela. No.
Musíme aj čas pozerať. Mám sa odpojiť, mňa to už nebaví. Počkaj, možno... Lebo za tie peniaze sa môžeme vrátiť. Hej, hej. Ale mne to Môžeš asi sa buglo, vrátiť mňa to naspäť. stále oné. Mňa to stále drtí. No však to bolo skapala Aj si. mňa. Mne to To už zdrtilo. neprestane. Teta, nemáte v pohode oči. Jaj. To bude asi všetko. Dúfam, že sa ti to páčilo. Šavarmu dáme určite niekedy. Určite dáme šavarmu niekedy znova. Ale sme to teraz tak trochu, že pojebali. A vidíme sa.